tá je napísaná v prvej osobe jednotného čísla, čiže je to ako keby som to písala ja. Písala som to, ako keby som to prežila ja. No, a je to o sebavedomej obchodníčke Martine, ktorá si myslí, že môže si robiť s ľuďmi čokoľvek, bola bezcitná, bola tvrdá, hoci nikto netušil prečo, ona skrývala v sebe jedno tajomstvo, ktoré ju v podstate nutilo byť taká, aká je. Potom odíde so svojou kamarátkou na dovolenku, stretne sa s mladým mužom, ktorý v podstate všetky tie jej životné hodnoty a názory, ktoré dovtedy mala, prevrátil doslova na ruby. Dobre, tak ja vždy hovorím, že som taká poetická duša, takže sa vždy pohrávam trošku s básničkami a aby sme trošičku na chvíľočku zmenili, tak si dovolím nejakú jednu moju básničku, prosím. Kultúrna vložka. Kultúrna vložka. Pekná. Objímaj ma do zbláznenia. Si mojím osudom, ktorý len tak kráčal oproti mne po chodníku. Keď som ťa zazrela, vedela som, že chcem patriť iba tebe. Zažiť s tebou radosť, vášeň, romantiku. Prebudiť všetko, čo vo mne na pravú chvíľu čaká. Zatiaľ tížko drieme. Obím ma dlaňami horúcimi od lásky. Zasyp ma boskami, už neklad žiadne otázky. Jak vlastne dýchala som celé roky bez teba? To fakt nechápem. Za časom premárneným dnes tížko banujem. Ďakujem našim krokom aj osudu, že skrížil blúdne cesty, že sme sa stretli, dostali šancu kráčať jedným smerom. Aj slnku vďaku vysielam, že rozosialo vlažné srdcia. Miluj ma každý deň a každú noc, kým vládať budeš a ja budem môcť do zbláznenia šeptať nežné slova, už navždy ty a ja. A nikdy ničotná samota, láska moja. Po nežnostiach prahne zraniteľné vnútro, po láske kričí moja duša, napri sa tepný srdcia divo búšia, telá sa chvejú myšlienky čierne, s nimi všetky pochybnosti uleteli v diaľ. Ja som ťa trošilinku chcela a ty si o mňa veľmi, veľmi stál. Už nič nebráni divokú hru rozohrať, len náruč otvoriť, plaviť sa v lone lásky horúcom a utopiť sa v riave vášni, čo navždy zostane nám dvom. Tak objímaj ma do zbláznenia. To bola naozaj vhodná a veľmi krásna kultúrna vložka. No, ja som sa ešte chcela vrátiť k tým hrdinom, že je zaujímavé, že po tej knižke Emine slzy som odrazu dostala taký list, že Ružena Šerháferová, spisovateľka Sereď. Prišlo to do schránky, bez adresy. A taká pani mi tam písala, že presne to sa jej stalo, čo v tejto knihe, teda také tie medzi nebom a zemou. A aj som jej potom odpísala, neviem, či sa jej to dostalo zo Spišskej Novej Vsi. No a potom ďalší telefonát zase bol, že pani Šerháferová, že nám sa presne to isté stalo v rodine. Čiže ja som bola taký pragmatik vždy, taká realistka a som kresťanka a teda uznávam ľudí, ktorí sú takí, že viac veriaci, ale viete, na staré kolena človek začína tak ináč o sebe uvažovať a vlastne skutočne v tom živote je všetko možné. No a najkrajšie je, keď vás zastavujú ľudia na ulici a napíš o mne knižku. A až trilógiu môžeš napísať, mi povedia. A ja ti to vyrozprávam. A teraz, aby si tých ľudí neurazili, ale môžu to byť sebelepšie príbehy. Presne ako povedali dievčatá, že o každom jednom, každý z vás by mohol o sebe napísať knihu, možno 2, 3, ale musí ma ten príbeh osloviť. Takže neviem, slúbila som tej pani, že sa ozvem mailom a že teda si ju vypočujem a vlastne ale trilógiu nie, lebo vydavateľstva nie príliš radi vydávajú prvý, druhý diel. Oni vlastne tak knihu na jedno zhltnutie, podečítanie, takže uvidíme. No a najkrajšie, keď vám telefonujú domov a teda povedia, že kniha sa ich očarila, alebo že sa im páčila, alebo mali s nej zážitok. A
dám ti, Slávka, teraz len potom pripomente mi, že chcem o tých koncoch kníh, že aké majú byť. Áno? Že či máte radi happy end, čiže keď to dobre končí, alebo keď musíte rozmýšľať. Ja na rozdiel od Slávky strašne veľa čítam. A nemám inú robotu, pravda, len písať a čítať. Som na dôchodku. Ale to chcem povedať, že ja mám rada knihy, ktoré končia proste dobre. Ja to možno vychádzam zo svojho života, že tiež som si preskákala toho dosť a vlastne teraz sa cítim najšťastnejšia ako človek. A ešte nehovorím, že sa mi splnil sen, to nikto nemohol predvídať, že začnem takto písať, ale som nekonečne šťastná, že môžem písať. Takže mám rada knihy, ktoré končia a dobre končia. A viete, čo ma rozčuluje? Keď tá kniha končí tak, že ja si musím primyslieť ten koniec a je tam nekonečné množstvo, je tam viacej tých koncov, ako by to mohlo pokračovať. To ma tak rozčuluje. Takže, ale zistila som, že aj tie moje knihy končia ako si tiež tak nie úplne tým happy endom, že to tak dobre a že niekedy nad nimi treba premýšľať. No, takže ja by som chcela povedať len to, že možno tým, že nepíšem tie autentické príbehy, že naozaj musím strašne veľa hľadať na internete, overovať si rôzne situácie, pretože ja keď som napísala prvú knižku Nádej stratených duší, mne ani len nenapadlo, že by tam, že no a čo keď je tam nejaká nepresnosť alebo niečo. Jednoducho som napísala nejaký príbeh, v redakcii to teda samozrejme, že upravili, z čoho teda tiež ja som si vždy zakladala na tom, aká som dobrá v slovenčine, vždy som mala jednotku, diktáty mi absolútne nerobili problém a keď mi teda prišiel zredigovaný rukopis a to Červené more, samozrejme z Y, mäkké i tvrdé, to bolo všetko v poriadku, ale slovosled poprehadzovaný, rôzne slová vymenené, poškrtané, poprepisované, ja som bola z toho úplne hotová, ja som nechcela veriť, že ako, toto ja mám teraz z tohoto niečo, z tohoto má byť kniha, však tam, z toho môjho rukopisu neostal kameň na kameni. Bola som naozaj z toho veľmi sklamaná, som bola rozčarovaná, že to snad nemyslia vážne. A začala som teda opravovať tú moju knižku a mala som pocit, že už to nie je ani ono, že to úplne stráca šťavu, že to začína byť úplne iný príbeh. Tak som teda volala do vydavateľstva, že teda či som povinná toto všetko robiť a povedali mi, že nie, že to sú len návrhy pani redaktorky, že zoberte si z toho len, čo sa vám páči. No tak mne taký balván odpadol zo srdca, tak potom už som bola zase naopak frajerka, už som bola na koni, už som si vyberala, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, konečne som bola spokojná. Napriek tomu, ako vyšla prvá kniha, ľudia sa mi takisto začali ozývať, takisto ako si hovorila Ruženka ty, že veľmi podobný príbeh ich životu. A ja som si vtedy uvedomila, že ako vlastne môžem ovplyvniť mojou knižkou niekoho život, alebo že teda ľudia to čítajú, berú si z toho rôzne myšlienky, možno, že dokonca aj rôzne riešenia situácií podľa tých hrdinov a že musím k tej knižke jednoducho oveľa zodpovednejšie pristupovať, že to nie je len tak pustiť niečo do sveta a veď už bude ako bude. Takže pri druhej knižke Víťazné prehry tu som nakoniec krstila ohňom, nielen teda, že je na obálke ten oheň, ale naozaj som ju krstila ohňom, pretože som hovorila, pre mňa bolo napísať túto knihu Krst ohňom, pretože ja som snáď každú vetu si overovala, aby naozaj všetko presne sedelo, aby som ja bola spokojná s tou knižkou a aby tam naozaj neboli nejaké prešlapy, nie preklepy, ale prešlapy, aby som tam nenapísala nejakú úplnú hlúposť, lebo niekedy aj tie redaktorke ujde, oni zase tiež sú to len ľudia. A chcela by som sa opýtať, neviem, koľko máme času. To ani nesledujeme. No. Lenka prečítala básničku, ja by som vám prečítala kúsok z mojej knižky, ak dovolíte. Môžem? Čo? Takto, najskôr vám trošku približím tú knižku. Ja som tiež trúba.
Knižka sa volá Kvarteto, pretože je to jednak príbeh 4 rodín, ktorých majú každá svoj vlastný osud, ale navyše sa ešte ich osudy rôznymi cestičkami života poprepletajú. Ale zároveň som si vybrala, nevymyslela, ale vybrala názov Kvarteto aj preto, že myslím si, že nerodíme sa ako čistý nepopísaný list, každý dostane do vienka od života nejaké karty, s ktorými musí hrať a je len na ňom, či je tá hra čistá, alebo či sa snaží podvádzať, či je spokojný alebo nespokojný. Jednoducho, akí sú hráči, tak také sú aj ich životy. Takže preto je to taká paralela, hru Kvartetov určite každý pozná, potrebujú, nie sú to tie kartičky, musia mať 4 rovnaké znaky alebo niečo také. No. Takže ja som si vybrala na ukážku príbeh jednej z tých rodín. Je to taká mladá rodina, ktorá zápasí s finančným nedostatkom, ale nie len to. Ten muž je dosť taký hrubý na svoju ženu a trpí tým teda nielen ona, ale aj jej deti. Ty si sa úplne zbláznila. Ľuboš Minárik stál pred svojou ženou a rozčúlene zatínal peste. Keď to vie tvoja sestra, tak to už budú vedieť všetci. To si mohla rovno napísať do novín. Silvia vylakane zacúvala k sedačke. Takto rozhnevaného manžela ešte nezažila. A hlboko oľutovala, že mu povedala pravdu o peniazoch od Stely. Dosiaľ ju Ľuboš síce nikdy neudrel, no teraz k tomu očividne nemal ďaleko. Chvel sa, vrela v ňom zlosť a pokožka postupne naberala bordový odtieň. Výbuch bol nevyhnutný. Ja len som chcela, šepkala vystrašene. Čo si chcela? Obríkol sa na ňu. Priskočil bližšie a oboma rukami jej tuho zovrel paže. Surovo ňou potriasol. Znemožnila si ma pred celou rodinou, ty hlúpania. Silvíne oči naplnili slzy strachu a bolesti. Prepáč, mrmlala pokorne. Je mi to ľúto. Ľuboš sarkasticky odfrkol. Svoju ľútosť si môžeš strčiť vieškam, sotil ju na pohovku. Urobila si zo mňa neschopného idiota. Prstami si zúrivo začrel do vlasov a ráznými krokmi začal premeriavať časť izby, ktorá im slúžila ako obývačka. Ako teraz budem pred všetkými vyzerať? Začnú sa mi vysmievať, ohovárať ma. Zastal a prudko sa zvrtol k Silvii. Na čo sa do toho vlastne pletieš? No, super. Silvia sa vystrašene schúlila do rohu sedačky. Kolená si pritiahla až k brade. Valiku tlačia čižmičky, pípla. A Domko? Blbosť, prerušil ju drsne. Krpaňa si vymýšľa, aby mala všetko, čo jej kamarátky. Pesťou zahrozil v detskej izbe. Ale ja tu žiadne veľkopanské spôsoby podporovať nebudem. Len nech pekne nosí to, čo má. Jej handrám nič nechýba. Silvia sťažka preglgla. Predstavila si Valentínkine čižmičky, okopané, flakaté od zažratej soli, so zipsom, ktorý sa už nedal zatiahnuť do konca. O akých veľkopanských spôsoboch to Ľuboš vraví? Čo nevidí, ako sa obliekajú jeho deti? A žena? Keď mu tak záleží na mienke iných, mal by predsa dbať na to, aby nielen on chodil slušne oblečený. Lenže u ňoho je to iné, ako vždy vravieva. On chodí do práce, stretáva sa s klientmi, musí vyzerať dobre. A oni? Treba vraj počkať, kým sa mu nezačne lepšie dariť. Nevymýšľa si, zašepkala Silvia. Už ich nosí druhý rok, je dieťa, rastie. A preto si musela hneď letieť za sestrou a žobrať od nej prachy? Ľuboš sa na novo rozúril. Kvôli sprostým čižmám? Že sa nehambíš. Zahnal sa na ňu, ale ten pohyb našťastie nedokončil. Silvia sa aj tak reflexne prikrčila. Zatvorila oči a vnútro jej zovrel mocný krč strachu. Opäť bola dieťaťom, nad ktorým sa vypína prísny otec. Hnevá sa, že zasa čosi zbabrala. Koniec.